Maťo, už mám fakt mokré trenky jako kot. Už mám fakt trenky mokré jak hovado. Prostě, že fakt mám mokré trenky. Prostě, já si dám... Peňaženku si dám ještě von. Normálně jsem schopný... Si zaplavat. A že se podrý na moje trenky, ty kokos, chápeš? To je kravla. Tvoja vina to je. Moja vina, tvoja vina, moja vina. Jo, toto jsem s těm. Za toto je pokuta, že? No. Ano? Ano. Pas to, až ma ojebeš, tak půjdu. Ale děj. So, tak sadni si na turistu si sadni. Na turistu. Len na turistu, čo je, šabačince? Termálne kupele. Čo, termálne kupele? Pas to, poďu na tej guli. To je kokot, pozri. Jo! Baťovka! Áno! Hej, a ďalší, jo. ďalší kamarát. Ale veď sa hoď do toho. Ale kebyže sa tu není chrupky, tak hodím aj kačka. To by som nespravil, to by som pak nespravil. Dávaj, hoď ho dole, keď je taký odvážny. Ale neboj sa, odváž, hej! To je moc veľká výška. Koľko ja sa hodím pupana, dávaj. Že? No ukáž, ukáž. Môžete jebať. Jež tam šipku, hej. Je šipku, a ešte lepšie je šipku, ja. Môžete daj ty? Ja nie. No tak, no. Ale šmíka sa kpaní. Ty kukaj, že to sú samé trubky, hej. Pán, to som sa neviem, čo povieš popraviť, hoď. Kde si bol? Kúpeľo. Maťovke. No? Haló. Jo! Nohy si cítiš? 30 stupňov! Ešte si aj zaplavá. Kto to čo robí? Počúva veď on okolo tej fontány jebe ho do piče. Áno. A nezoberú kalana. Keď už som mokrý! Basto, poď von, mestská policia, ťahaj von. Kde? Za chvíľu, ten debil. Ťahaj rýchlo von, ťahaj rýchlo von.